Aktivity projektu Spolu s námi se zaměřují na poskytování pomoci a podpory ženám, které zažily anebo zažívají násilí v partnerském vztahu a jejich dětem. Aktivity mají ale i preventivní a osvětový charakter, kdy se soustředíme na zvyšování povědomí v oblasti rodovopodmíněného násilí, tak, aby ženy a dívky uměly rozeznat a věděli, kam se mohou obrátit v případě, že potřebují pomoc a podporu. Ale i ženám ponúkame špecializované poradenstvo v oblasti partnerského násilia, násilia po ukončení vzťahu, ekonomického násilia, sexuálneho násilia a obťažovania, stalkingu, teda nebezpečného prenasledovania, kyberstalkingu, teda nebezpečného prenasledovania a obťažovania prostredníctvom digitálnych technológií. Práve s problémom kyberstalkingu sa za posledné roky na nás obracia čoraz viac žien. V rámci projektu pripravujeme kampaň zameranú na zvyšovanie povedomia spoločnosti o týchto formách násilia. V rámci projektu sa zameriavame aj na psychickú podporu a posilnenie žien s cieľom zmierňovania dopadov prežitého násilia. Vytvorili sme bezpečný priestor pre malé skupiny žien, v rámci ktorých spolupracujeme na ich stabilizácii a zbavovaní sa nahromadeného stresu. Vďaka projektu tak majú ženy možnosť odľahčiť sa od dlhodobej záťaže a zároveň sa naučiť, ako si v budúcnosti účinne pomôcť aj same. Sme radi, že sa nám touto cestou podarilo sprístupniť ženám formu podpory, ktorá je pre nej inak väčšinou nedostupná.